Takže čau, dneska sa pri mojom novom videu. Dnes keď rozri Ark Survival. Zistil som, že ako sa dá oslať Dilosaurus. Sedlo stojí 80 kože, ale to nevadí. Ak ste chcete vedieť, ktoré to je, tak to je toto. A máte ho od, zdá sa mi, že od 10. levelu. Áno, level 10, Parasaur. Ja sa preveziem, že už som tu raz zomrel, lebo som chcel získať tohto. Nepodarilo sa. Najskôr sa prevezieme na Parasaurovi. Takže ukážeme si to. To už takto beží. Aj viem na ňom aj utekať. Najrychlejšie je ísť takto. Ja sa bojím, ale že ten príde ku mne. Keď si dáte lúk, tak mi to ukáže takto a toho musím zastaviť, inak mi chytí tohto, sa stavím. Ruku si dám. Ešte by som ho dal sem hore. Dá sa to? Aha, tak toto ničí, keď ide k tomu, dobre, nevadí. K tomuto zasadnúť a také kamene zoberiem. Vy ich tu musíte omračovať. A ja by som išiel na túto skalu teda. Aj keď ešte neviem, ako záhadne. Nehovorím ani zo strany, že tam sa nedá vyliesť. Ale zostavím potom toho iba zabiť. Keď teraz neviem, kde sa nachádza. Čo je moja mŕtvoľa. Bude niekde tam vzadu. Takže musím ho zosnajpiť dáko. Chcel by som skúsiť osedlať, ale tak musí sa to podariť. Dobre, nevadí, tak ho zabijem. Ak zase trafím. Takto, ja to prebehnem. Pokúsim sa, dobre. Tam na tú skalu. Vlastne ja som zobral tak, že on mi zišiel takto na túto skalu. Ako idem teraz hore, on vlastne ma zabil. To bolo tesné. Kde je? Kde je? Sakra. Kde je? Aha, tam je, dobre, ja teraz zostrelím. Skúsim to najskôr prakom. OK. Kebyže ho vidím. Prečo po mne nejde? Aha, on sa tam bije z ony. Lepšie pre mňa, lebo ja ho zatiaľ môžem ukameňovať. Nie, neutekaj. Jo, kde je? Musel mi utiecť. Kde je? Musel šiel do healovania. Ja šľak trafí. OK. No už padni. Tri. Dobre. Ale mohol by som ho dáko skúsiť opraviť. Dobre, tak ťa budem musieť zabiť. Alebo... No, to nedotiahnem. No, super. Z môjho osedlávania ostal prd. To je problém, že tie praky sa rýchlo vyňajú.
Ale aspoň sa trošku nafarbím. OK. A ja som teda tu zomrel? Nie, to je hlavný. Tak toto si oblečiem veľmi rád. Luk už mám. Ten tu mám, ale... Čo by som tak vyhodil? Toto. No. Takže ešte by som sa ešte previezal na Parasaurovi. Omrknem to tu. No poď. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa na budúce. Čau.